No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, konkrétne pri NGL Biathlone, ale s verziou 8.1 alfa verzia. 8.1 alfa verzia. Takže ideme sa pozrieť, čo nám vôbec pribudlo. Ešte som to ani nehral, len som si to teraz otvoril a zapol nahrávanie, aby sme to boli, aby som aj ja bol v tom úplne, že prvýkrát, tak aj vidí, to, čo ja vidím, tak vy vidíte tiež prvýkrát. Čiže to ja tiež vidím prvýkrát. Dobre, či sa to vidíme prvýkrát, dobre. Pozrieme si nastavenie, čo tu máme, toto nám ostalo, difficulty jasne, quality nič, minimap, áno, to nám ostalo. A, tuto audience count, čiže to by mali byť diváci, takže mám tu že maximum nastavený. Sound je ostalo tak, 4 extra 21 sa nedá dať viac, everywhere, jasne, tulex. OK, no ideme si dať nejaký rýchly štartík, takže čo si môžeme dať? Aký pretek si dáme? Dáme si taký rýchly šprintik. Či sa nám niečo zmenilo? Dáme si mužov tentokrát, dáme si samozrejme Slovákov, Matej Baloga, Tomáš Hasila. Koho si dáme? Michala Šímu. Šimona Bartka. Dáme si Michala Šímu, Mišo Šíma. Suit. Tu si nám pribudol ďalší dres, dokonca takýto fialkovský. Ty kokos, to je dobré, fialkovský dres nám pribudol. Skybrand. Fasterheim to, tak toto asi ostalo rovnaké, ešte neviem aké dám, tak to je asi jedno aké dám. Random outlet, OK, next. Na štadióny nám aké Oberhof, Homelko, Annecy, Tumen, Ruppolding, Östersund, Pokrúka, Hochfilzen, Nové mesto, Canmore, Salt Lake City, Pyeongchang, Sochi, Raubači, Antwo, Antresovakino. Dobre, tak to asi ostalo rovnaké, no kde pôjdeme, do Annecy? Nech dám. Ja neviem, akú dám teplotu, dám minus 1, minus 10, dám evening a dám bez snehu. Celec Rivals to nechám na náhode a dáme play. Teraz, akých to nám dá závodníkov? Fabien Claude, bestie. No, taký šeli, akých nám sem to dalo. A kúka, už tu vidíte, Strulholm Legride je tu. A už tam pribudol a asi aj Martin Furkát zmizol z povrchu zemského, čiže to budú asi také novinky. Tuto po každých 10 sekundách 21 jazdcov ostalo, tak toto urýchlíme a uvidíme, že či spozorujeme nejaké zmeny okrem nášho dresu. No, ja divákov zatiaľ nevidím nikde. Nikde som si ich aspoň nevšimol. Taký je upnutý ten jazdec. Dobre, ideme. Ježi, ale ja mám vlastne Michala Šímu, tak s ním sa asi nebude dať extra nejak šprintovať. S ním to bude mať celkom aj ťažké niečo spraviť. Jemu sa veľmi rýchlo míňa energia. Už som stratil s ním aj 2 sekundy. S Mišom Šímom. Tu sú diváci, pozrite na to, tu sú diváci. Jej. Haló. Diváci, zachýbajme divákom. Hej, toto je Michal Šíma. Hej! Dobre, chystáme sa na ďalší medzičas a sme poslední s 8 sekundovou stratou. Michal Šíma je najhorší. Fajn. Ale toto bude rýchle kolečko, to je len minútu 11 a už sme v podstate na strojnici. To je počuť divákov, kukso. To znamená, tu žije. Jej, na sedmičke ma práve dobehla. To by asi Tarie B. Halus. Jej, to je dobré. Jej. No ty vole. Paráda. No čo z toho, že sme až kde na konci. O Mišovi to tak ideálne nejde, ako by sa mohlo zdať. Dobre, tak diváci nám pribudli, hneď je to také atmosférickejšie. Ste počuli to? Dobre, tak teraz buchnem trošku so Šimom. Ty kokosa ten... Jak ma šupol, jak nič. Strácam až 11 sekúnd, takže to vyzerá na posledné miesto. No a počujeme trošku divákov.
Á, tu sú naši kamaráti. Hej, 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 hej. To je strašne rýchlo sa umína energia. Šímovi. Chudák sa trápi. Aj je, už 17 sekúnd strácam. Jak ma predbehli, jak nič. Jo, iba 26 ide, aj nie je. Leber, Gramborná, či jak sa to hovorí? Hej, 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 hej. To je dobré. Dáva to na osmoške. Paráda. Super. Čo z toho, že budem mať? Jak, výsledok mám taký, ak keby som kružil dva trestné okruhy, no. Lebo Michal Šíma, bohužiaľ, nemá žiadnu výkonnosť. Ani v hre, ani v skutočnosti zatiaľ. Tak v bežecku. No poď, ideme, ideme naplno. Koľko sprintujem, ani ten ma jak predbehne, jak nič. Pána beka, to bude hrúza. A synapov. Už len 25-ko ide pre zmenu. Aj je, tak to je asi strašne ho. Asi strelia všetcia biatlonisti. Chudák Šíma, Šímo, no poď Mišo, poď. Možno aj budeme poslední. Alebo možno áno. No poď Mišo, ideme. Šup, do cieľa, šup. Ej. Krásne sme skončili. Tretí od konca. S dvoma nulami. Výborne. Leg right. No a skončil 15. šúrek, či sme povedali. Sme 48 sekúnd som na 12, 14. A tak mám jednu z najhorších biatlonistov, takže tu som získal sekundičku. No ale ešte niečo by sme si mohli vyskúšať. Dáme si, že single, super single mix si dáme. Takže tu si dám Hasilus. Dáme si Ivonu. Ivona pôjde so Šimonom Bartkom. Tak, to bude dvojka. A dáme, že necháme Antrcovú. Random, dám všetko. A teraz pôjde Ivona Fialková. Bartko, Hajkio, Beskendová, Jacqueline, Tangová, Tania Čenk, Davidová, Trčmavová, Žakna, takže 21 teda štátov. Tak pekne nám sniží. Že nečakám nejaké super rekordné umiestnenie. A je, už nás začína dobiehať. Ešte tá norka, ešte že tam beží. Kade, tade. A normálne z jednotkou sme začali. Musíme Bartkovi nastoliť takú správnu pozíciu. Aby sa tam potom tak netrápil moc.
No poď, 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 Faja. Či Ivona. Ty už poď. No poď, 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 poď. Koksa, ale lyže nám nejak nejdu. No a všetky štáty nás dobiehajú v jazde. Bohužiaľ, no. Toto bude zaujímavý single mix. No vidím ešte koľko energie nám ostane do konca. A všetky štafety dobiehajú. Tak trošku zdržanie máme. Škoda, ten jeden dobijaný, že sa mi ten cukol. No a Solova bude krúžiť, ajejeje. My sme na peknom 5. mieste. Ale neviem, že koľko, ako mám hospodariť teraz energiou, lebo ešte raz pojdem s Ivonou na trať, takže nesmiem to moc prepáliť. Musím rozumne na to ísť. Keď je oja predo mňou, oja. Musíme byť bystrý. Aspoň za tou Merkušinou sa budem držať. Šup, dole poď Faja. Ja sa bojím, keď pojdem za Šimona, že ako to bude vyzerať úplne. Trošku mám strach. Poď, ideme Paja. Či Ivona, poď hovorím Paja, Ivuš, poď. Koľko za tom zjazde, jak ma prdla ona, tá Češka. A ďalšie štafety sa na mňa hlepia. Davidová, Talianka. A jeje, všetky nás dobiehajú. To je hrôza. Ale nevadí. Teraz keď pekne odstrelám, tak by to nemusel tak vadiť. Krásne. Krásna nula. A ideme pred všetky štafety. Šup. No, pre všetky to štafety nebude, ale sme v prvej štvorke. Desať sekúnd už sme nakúpili. Poďte. Ale energie sa nám dosť rýchlo míňa. Ja sa bojím, že keď teraz moc rýchlo pôjdem s Ivonou, hovorím Paja s Ivonou, tak potom sa mi to môže dosť vrátiť späť. Že mi bude chýbať energia. Takže, lebo ešte raz v podstate pôjdem s Ivonou. A teraz keď sa vybúcham na trati, tak to môže zanechať dosť veľké následky. Tak musím rozumne ísť na to. Aspoň by som mal ísť na to rozumne. Takže sa nechám predbehnúť radšej. A potom budem vedieť, že keď pôjde ešte raz na rad. Lebo v podstate ten o striedaní, že pôjde, že Ivona, potom pôjde Bartko, potom pôjde Ivona a potom pôjde Bartko. Takže dvakrát sa v podstate sa raz prestriedajú. Dvakrát, no. Tak musím v rámci tých možností, no. Čo to dá. Tak, aby mi ostalo ešte vyššie polka na drže. No potom mi to mohlo chýbať, takže asi to bude finišovať Ivona. A neviem, prečo mi furt brní mobil.
No poď, Šimon, poď, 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 poď. Poď, Šimon Ides. Ty si dobrý bežec, tak tuto by sme mohli niečo zrobiť. Ho, zlý stranec, ale dobrý bežec. A ne, ne, vlastne Šimon bude ona finišovať. Ne, Ivona. Šimon, Šimon, Šimon. Som si to normálne pomýlil, Šimon bude. No poď, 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 Šimon Ides, poď, poď. Necháme sa obehnúť. Lobkármi. Šup, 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 šup. Aj ten Ukrajinec pekne tam naraz do niečoho. Aj Čech jeden ma tam spomalil. Lobkári jedni, ale idte tam. Drcajú do mňa, spomalujú ma. To si nezaslúžia ísť predo mňa. No poď, Šimon, poď, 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 poď. Zas ma tam drcli. Ale nevadí, keď budú mať len takýto náskok, to im... To nebude, nebude to mať také jednoduché. Top, dobre, a Šimon ide sa, jak to takto zastrel, Šimon Bartko, úplne paráda. Tak pojdem zase pred tých, čo ma vlastne predbehli a pojdem na pekne 5. miesto. Kde sa asi tak akurát možno aj nachádzame. 16 sekundová strata. Bohužiaľ, asi najlepšie to nebude. Ako to 5. miesto, lebo tam už je bežecký dosť veľký rozdiel. Ani túto to s tými to nesmiem prepáliť s Ukrajincami a s Čechmi. Ale tak pôjdem tak, aby som ich akurát tak trošku videl. Aby mi moc neunikali. Aby sa mi moc nezdialili, preč? A je, ja už aj Nord nás dobieha. Tuto ich trošku zablokujem. A je, všetci ma predbehli, čože? Ešte loba stal. Strela. A je, toto je zlé. Všetci ma predbiehajú a Ček mi ide. Ja im to zasláňam, čo sa dá. Poď. Poď, Šimon, ideme, ideme, ideme. Tiež v podstate to je asi taká zmena v tejto alfa verzie, že pribudli tí diváci. A v podstate počujem tých divákov, aj keď strieľam. Koho za ďalšia tafeta, ale ani sa s tým odkiaľ primotali. Teraz bude tu dobrá veľa štafiet. To je strelba. A šup rýchlo odtiaľ to preč. Od lobkárov. Poď, Šimon, ideme, ideme, ideme. Na 5. miesto, ktoré nám právom patrí. A budeme mať aj celkom oné náskup nejaký. No, 6 sekúnd na krčmára, tak super, tak toto kolo by sme mohli ušetriť niečo do posledného potom. Ale myslím si, že ma potom budú dobiehať dosilno. Už ma aj dobiehajú. Tuto v tom kopci mi dávajú dobre zabrať. Aj tých 6 sekúnd stiahol ten Tarie B či Johannes. Johannes B, ten úplne beží jak blázon. 6 sekúnd mi hneď narval. V tom kopci, to je až neuveriteľné, že mi tak môže dať nakúpiť. Ešte môže toľko nakúpiť. Neuveriteľné kvantum času. Dajem ten ma krčmar obehol jak nič. Nevadí, ale ešte to nie je stratené. Nič nie je ešte stratené stále. Šanca žije.
Aj keď už mala šanca na pekné umiestnenie, ale žije. Tak polovica sil, keď mi ostane, tak to bude akurát. Ešte ďalšie dve štafety sú tam. A už som skoro nakúpil 28 sekúnd. No, budem mať čo robiť potom. Už sa na nás tlačia dozadu, dobre. Tu to ešte loba stal vo okruhu, kokso, ten koľko kružil. Tak už je tam aj chlap, aj on, aj ženy, aj chlapi, aj všetko sú tam. No Ivona hneď išla lepšie ako ten Labastal. Aj jej, ale to nejak nestíham. No, koľko to sil mi ostalo. Sme až na 8. mieste, čo nie je úplne ideálne, ale... Stále lepšie je, ak byť posledný. A tu tento ľuba stav, ja ho dobehnem doslova. A Ivona je lepšia než ten ľuba stav. Bielorus. Chudák, on sa tam trápi. No už som ho aj dobehol s Ivonou. Ľuba stava, ktorý je dobre vzdialený už teda. Ale sa mi tam trepie tá Vírerová. Čo sa mi tam moce. No dobre. No tu tu sakra, one veľké rozdiely. Ale tá stavba až teraz, pôjde sa mi striedať. To som rád, že to tam vypálil. Tá Vírerová nejak sa rýchlo stavia. To nie je možné, keď ja som rýchlo šiel stavol a ona je hneď za mnou. Na 6. mieste sme. 30 sekúnd som už nakúpil v behu. Paráda. Ma suši normálne v hrdle. Musím sa napiť trošku. Za 2 sekúnd, ďalšie 2 sekundičky som nakúpil pre zmenu. Šup, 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 šup. Budeme sa za to výhľadou ponáhle. Poď, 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 poď. Ivo, Ivuš, poď. No, Davidová je silná, silná, silná. To je nad naše síly stále. My sme sa mali nejak prvej polke nejak pohybovať CCA. Nemáme na lepšie štafety s Ivonou a s Bartkom. To 8. 9. miesto asi v mojich silách si myslím, teoreticky. Keď sa na nás ešte niekto nenatlačí. No a toľko sil si nechal na posledný okruh. No a Reslandová strela teda, aj jej je. Aj, som sa tam držal, zasa ju už pomýlila. Chcel som to rýchlo odpáliť, no. Stalo ma to nejaké 4 sekundy, asi 3-4. Tak sme na 7. mieste, mohli sme byť 6. no. Bohužiaľ. A Davidová aj zase za nami. To je škoda, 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 škoda. No poď Ivuš, poď, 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 poď. Poď.
A Davidová nás asi dobehne. Čo chvíľa. Lebo tá je oveľa lepšia. Poď. Poď. Musíme odolať tento tlak. Davidovej, poď. Ej. Poď Ivuš, poď. Skúsime odolať, ešte sa to držím stále na tých 40 sekúndach. Poď. No už to asi lepšie nebude. Poď. A odolám Davidovej, to je jasné už. Odolal som o sekundu, no a Bartko teraz bude mať čo robiť, teda. Krčmáš nás asi dobre ošupne. Ako som si aj myslel. Že on do toho nabehne veľkou nohou, keďže vedmu ani nestíham. Takže teraz či ušetriť sily radšej a neísť naplno silou mocou za krčmárom do posledného kola by som teoreticky mohol držať, alebo sa o čo najviac držať a potom o poslednom kole to už bude o náhode. Neviem teraz akú taktiku mám zvoliť na krčmára. Teoreticky takto sa ešte tak nejak zubami nechtami držím, ale už to asi dlho nebude trvať, keď ma úplne šupne. Získava čím ďalej viac a viac sekúnd. No, 2 sekundičky ma zatiaľ navrch. To nie je až také úplne suverejné. Pozerám, dobre si strovy, no, budeme bojovať s krčmárom. Kokos, obidvaja sme s krčmárom naraz odstrelili, čože? No, tak úplne sa nič nezmenilo, lebo krčmár to tam fakt vypálil, parádne. Absolútne nič. Tak, asi skončíme v 8. To tak vyzerá. No tam už bola veľká, ona je veľká strata ostatných štafiet. Nemá na ňo. Krčmár ide svoje. Ne. Už strácam skoro 4 sekundy na ňo, takže s tým sa nemôžem porovnávať, bohužiaľ. S krčmárom. No pozrite, jak vyskackal ten kopec. Chudák Šimon Dides sa tu ledva... Bože. No čím ďalej a viac strácam. Áno, beka. Vlastne, keby som nemal zivonov tie dve minely, tak... Možno by som bol teraz pri... alebo s nejakým menším náskokom pred krčmárom, ale bohužiaľ, keď som zivonol 2x minul, tak... mi to asi bude chýbať. Len ten, toľko to si musím nechať ešte na poslednú kolo. No a potom je až Vegard. Takže tú 8. pozíciu v prvej desiatke budem určite. To je akurát, no. Ježišmarja, som tam dvakrát tikol.
A je, tak to som popohnul úplne. No, tak to sme úplne zničili túto strelu. Aj, škoda. Ja som sa tam pretikol. Tak budeme o 8. Už aj rozhodnuté. No a možno nás ešte čapne Vegard. Možno. Nemal by. To tam je skoro minútový rozdiel, aj keď pri Vegerovi človek nevie. Lebo on je dosť rýchly. Jaj, škoda. Že som so Šimonom minul dvakrát. Škoda pre škoda. Ale tak čakal som, že aj takýto výsledok, že to asi tak skončí, ako som v podstate. Že budem v tej prvej polovici štartovej listiny, lebo ostatní biatlonisti sú fakt, že lepší. Toto so Šimonom moc nemôžem teda predvádzať excelentné výkony. Neviem akého druhu. Tak, urobil som čo sa dalo v rámci možností. Nedalo sa lepšie skončiť. Aj keď som mohol lepšie obstreľať, ale myslím, že by mi to aj tak nepomohlo na to 7. miesto. No na 6. určite nie a na to 7. teoreticky. Veľmi teoreticky. Možno by mi to stačilo, neviem. Skoro minútu som nakúpil. Aj, škoda. Tak, sme skončili nakoniec na 8. mieste. Jaj. Že lobastou zo solovou. Ty, akože 4 presné okruhy. Šmykol lobastou, potom solova 1 presný, potom bože, to je 3 minúty 16 sekúnd, to je 2 kolečka pozadu. To bolo jasné, aj stonci. A to tiež dobre pokašľali, lepším prolínom. No a ja to 8. miesto, no som si asi aj zaslúžil. 4 minely, teším ma viac, ja som mal lepší beh. Ja by som teoreticky by to niekde bol, no. Ako je Rastroguje za Bendika, no. A tako je zelené, Švedi vyhrali, Samuelsson a Eberdo, no. Predstavte si. Nori na 4. mieste, ale oni mali strašne veľa dobíjania. No a bežecký čas, minútu 26 som nakúpil. Pekne. Prvé kolo. 18 sekúnd Ivona. No, Šimon túto najviac nakúpil, 25 sekúnd. Tretie tu, 17 sekúnd som Ivon nakúpil. No a posledne som toľko nenakúpil, ale tu už oni boli tiež vymíňaní. Keď si tak porovnám. Druhé a 5-0, no, to už bol aj horší čas už, to niečo. A v podstate som to isté nakúpil. No a čo sa týka strelby, tak tu som získal skoro 10 sekúnd. Prvé to som stratil s Ivonou, tu som 3,5 sekundy so Šimonom získal. Tu som za Ivonou stratil a so Šimonom tom 4 sekundy na Jedice. A tak dokopy 10 sekúnd som získal. Takže asi tak dopadla single mix štafeta a to by bolo aj všetko z tohto videa, keď som vám ukázal verziu Alfa verziu NGL Biathlon 8.1. Vidíte, že pribudli akurát diváci a zvuky. Čo aspoň dodalo trošku na atmosfére, tak uvidíme sa pri mojom ďalšom videjku, konkrétne asi pri paje fialkovej, pri mojej akože kvázi kariére, tak budem ďalej bojovať ešte túto zimu s ňou a uvidíme sa niekedy na budúce, čaute.